Zadaním bolo vytvoriť dom v lese. Minimalizovanie okenných rámov nám umožňuje preplávanie interiéru do exteriéru a prepojenie s tým lesom. Potrebovali sme nejaké okná, ktoré budeme vedieť zabudovať do tej stavby takým spôsobom, aby sme tie okná vlastne necítili. Dôraz na detailing stavby, ktorý je prepojený aj s obkladom cedrového dreva. Sme chceli, aby bol rovnaký detailing aj pri oknách. Tieto vstupy, technická náročnosť, výška malo vlastne vplyv na výber dodávateľa. Som rád, že firma Mintal mohla vyplniť predstavy architektov a investora. Požiadajte o cenovú ponuku ešte dnes. Mintal.sk